Vítajte na mojom kanáli. Dnes si ukážeme montáž centrálneho zamykania s diaľkovým ovládaním na vozidlo Lada Niva, trojdverová verzia, ročník 2019. Montovať budeme univerzálne centrálne zamykanie od výrobcu Vida XL. Táto sada obsahuje 4 motorčeky, keďže máme len dvojodvery, použijeme len 2 z nich. Potom tu máme riadiacu jednotku plus nálepku na upevnenie, kabeláž, 2x diaľkové ovládanie, inštalačný materiál a návod. Poďme sa teraz pozrieť trochu bližšie, čo jednotlivé časti robia. Riadiaca jednotka táto všetko ovláda, prijíma signál z diaľkového ovládača, posiela signály do motorčekov a smeroviek. Potom tu máme samotné motorčeky, ktoré otvárajú a zatvárajú dvere. Ako si môžete všimnúť, sú tu 2 rôzne typy. Tieto motorčeky, ktoré majú 5 vodičov, sa nazývajú hlavné motorčeky. Potom sú tu motorčeky, ktoré sa nazývajú pomocné, majú len 2 vodiče. Rozdiel vo funkcii je asi taký, že keď potiahnete cúplik na dverách, tak tento motorček zdetekuje, že sa dvere zamkli alebo odomkli a vyšle signál všetkým ostatným motorčekom, aby urobili to isté. Zatiaľ, čo tieto motorčeky pri zmene stavu nič také nerobia a starajú sa len sami o seba. Ako som už hovoril, keďže máme len dvojodvery, nebudeme potrebovať 2 motorčeky z nich. V mojom prípade si nechám 2 tieto hlavné motorčeky, aby bolo možné na oboch stranách ovládať aj tie druhé dvere. A nakoniec tu máme nejakú kabeláž, 2 zväzky, ktorou to všetko pospájame. Samotné zapojenie systému nie je vôbec komplikované. V manuáli máme pomerne prehľadnú schému, kde je všetko znázornené. Avšak poďme sa pozrieť teraz bližšie na tento väčší káblový zväzok. Na tom sa nachádza takýto konektor, na ktorom je spolu 8 vodičov. Červený a čierny slúžia na napájanie systému. Na tom červenom vodiči môžeme nájsť aj 15 A poistku, ktorá slúži na istenie celého systému. Potom nasleduje modrý a zelený vodič, ktoré môžeme vidieť aj na oboch typoch motorčekov a slúžia teda na ovládanie motorčekov, na vysúvanie a zasúvanie ťahla. Následne je tu biely a hnedý vodič. Ten môžeme vidieť len na hlavnom motorčeku. Tieto vodiče slúžia na detekciu zmeny stavu ťahla, teda či sa zasnulo alebo vysnulo. Plus je tu ešte čierny vodič, to je kostra. A na samotnom konektori máme ešte na konci znova biely a hnedý vodič, ktorý nie je v manuáli popísaný, avšak skúškou som zistil, že ich spojením môžeme manuálne ovládať zatváranie a otváranie dverí. Potom tu máme menší káblový zväzok, ktorý má len 4 vodiče. Sú tu 2 hnedé, tie pripojíme k smerovkám, aby nám zablikali pri zamykaní a odomykaní dverí. Potom je tu ružový vodič, ten slúži na odomknutie kufra. V našom prípade ho nebudeme používať, pretože Lada Niva nemá na kufri žiadne tlačítko, ktoré by sme mohli takto odblokovať. A na konci je zelený vodič, ktorý slúži na dovretie okien pri zamknutí. Po zamknutí je tam privedené napätie 30 sekúnd, maximálne s odberom 250 mA a teda mal by sa pripojiť na relátko na zatváranie okien. V našom prípade ho znova nevyužijeme, pretože pri zavretí okien nie je prerušený prívod napätia do motorčekov a tak by sa pri každom zamykaní zbytočne namáhali. Systém som pre skúšobné účely provizorne pospájal. Poďme sa teda pozrieť, ako to funguje. Keď stlačím na ovládači ikonku odomknutia, všetky motorčeky sa vysunú a smerovky 2-krát zablikajú.
Keď stlačím ikonku zamknutia, motorčeky sa zasunú, smerovka blikne len raz. Tieto hlavné motorčeky, ak ich vysuniem, tak spôsobia vysunutie aj všetkých ostatných, takisto pri zasunutí. A vedľajšie motorčeky, tie sa o nič nestarajú a žiadne impulzy ostatným motorčekom neposielajú. Potom tu máme ešte tie dva vodiče, ktoré neboli popísané v manuáli. Ich spojením spôsobíme odomknutie alebo zamknutie, avšak smerovky sa nerozsvietia. Nakoniec podržaním ikonky zamknutia spôsobíme, že smerovka 3-krát zabliká a je to funkcia hľadania vozidla. Vodiče, ktoré v našom prípade nebudeme používať, môžeme pre zjednodušenie odstrihnúť a zaizolovať. Teraz môžeme systém namontovať do vozidla. Montáž centrálneho zamykania do vozidla obnáša umiestnenie elektromotorčekov do dvier a ich pripojenie k ťahlám, potom umiestnenie riadiacej jednotky, v mojom prípade niekde pod palubnú dosku, a následne pripojenie kabeláže do elektroinštalácie vozidla. V tomto prípade budeme pripájať 4 vodiče. 2 z nich slúžia ako napájanie. Čierny vodič teda pripojíme na kostru vozidla, kdekoľvek na karosériu. Červený vodič je plus vodič a potrebujeme ho pripojiť na stály plus. V tomto prípade si zoberieme tento plus z poistky F10. Je to horná rada celkom vpravo. Táto poistka slúži na napájanie brzdových svetiel, klaxonu či vnútorného osvetlenia, teda všetko spotrebiče, ktoré sú napájané neustále. A potom máme 2 hnedé vodiče, z ktorých jeden pripojíme k ľavým smerovkám a druhý k pravým smerovkám. Inštaláciu začneme demontážou prístrojového štítu. Panel prístrojov demontujeme veľmi jednoducho. Ako prvú vec odstraníme tento kryt okolo, ktorý drží na 2 skrutkách naľavo a napravo v spodnej časti. Tie vyberieme von. A následne ťahom uvoľníme kryt zo západiek hornej časti. Samotný panel prístrojov je uchytený na 2 skrutkách. Jedna je na ľavej strane a druhá je na pravej strane. Sú tam použité matice M8. Po uvoľnení matíc na oboch stranách môžeme prístrojový panel vybrať. Na zadnej strane prístrojového štítu môžeme vidieť 2 konektory, ktoré odpojíme a prístrojový štít môžeme odložiť nabok. Demontážou prístrojového štítu získame prístup k zväzku vodičov, cez ktorý vedú vodiče smeroviek. Čisto modrý vodič je na pravú smerovku, modročierny na ľavú smerovku. Takže ku týmto 2 vodičom pripojíme naše hnedé vodiče pomocou rýchlospojek. Čierny vodič je pripojený na kostru pomocou šrobu za prístrojovým štítom.
Červený vodič na stály plus je pripojený na poistkovú skriňu, na poistku F10. Zozadu sú sloty na dutinku 6,3 mm, takže s pripojením nie je žiadny problém. Riadiaca jednotka centrálneho zamykania spolu s poistkou je schovaná v ľavej časti vedľa prístrojov štítu a uchytená eskapáskou k trúbke vykurovania. Pokračujeme demontážou tapacíru dvier. Tapacír je uchytený na viacerých miestach. Treba vybrať cuplík, krytky šrobov, potom samotné šroby, krytku madla, tam sú ďalšie 2 šroby, krytku páčky otvárania a ešte dole máme samorezky, plus v dolnej časti sú po obvode aj tiple. Poďme na to. Krytku kľúčky stačí potiahnuť. Krytku madla môžeme jemne vypačiť z spodnej časti a pokračovať smerom hore. Následne môžeme vypačiť aj krytky horných šrobov. Vyšrobovať cuplík otvárania a teraz vyšrobujeme šroby madla. Dole je dlhý šrob M6, hore je o niečo kratší šrob M6. Môžeme odstrániť samotné madlo. Pokračujeme samorezkami spodnej časti a horné samorezky. Následne je potrebné uvoľniť tiple spodnej časti a potom môžeme tapacír jemným ťahom vybrať von. Odpojíme reproduktor. Máme hotovo. Pod tapacírom je ešte ochranná koženka, ktorú stačí odlepiť, je prichytená na páske. Na osadenie motorčeka na šoferovej strane je potrebné demontovať bočný kryt, ktorý je uchytený po obvode šrobmi a tiplami. Vodič prevlečieme otvorom v stĺpiku a následne budeme pokračovať flexibilnou trúbkou do dvier. Po prevlečení kabeláže je potrebné pripevniť motorčeku dverám. Hodné miesto je v tejto ľavej časti, kde je taký prelis. Je potrebné tam navrtať dierky a potom z vnútornej strany môžeme motorček pripevniť a následne spojiť tiahlo s tiahlom dvier. Po pripevnení motorčeka z vnútornej strany dier spojíme pôvodné ťahlo s tiahlom motorčeka pomocou priloženého inštalačného materiálu. Detail uchytenia ťahla motorčeka ku pôvodnému ťahlu a jeho práca. Po osadení motorčeka namontujte späť tapacír dvier a bočný kryt a obdobným spôsobom osaďte motorček aj na druhej strane. Na strane spolujazdca je nutné najprv demontovať poličku, ktorá je uchytená na 4 šroboch. Jeden je tu vzadu, jeden je na ľavej strane a 2 sú na pravej strane. Následne je možné demontovať pravý kryt. Kabeláž vedieme od prístrojového štítu poza stredovú konzolu, po podpalubnú dosku sa dostaneme do prieradky pred spolujazdcom a tam popri vzduchovode prejdeme až na druhú stranu a bokom dole pod kryt a následne cez flexibilnú hadicu do dvier
Montáž samotného motorčeka je obdobná ako na šoférovej strane. Ďakujem vám za sledovanie tohto videa. Dúfam, že vám pomohlo a ak áno, tak si užite svoje nové centrálne zamykanie s diaľkovým ovládaním.